Aké aktívne zložky si zvoliť do svojho aktívneho séra v prípade, že vás trápi pozápalová pigmentácia? Pozápalové pigmentácie sú trošku špecifické. Tieto pigmentácie vlastne vznikajú po zápale v našej pokožke, ako je napríklad akné, ako sú vyrážky, prípadne iný zápalový stav, čiže napríklad aj exém sem spadá. A vlastne tam sa vytvorí farebná nerovnosť, ktorá je skôr dočervená alebo dojemne hnedá. Nie je úplne taká hnedá ako pri hyperpigmentácii zo slnka z UV žiarenia. A táto pigmentácia, pozápalová pigmentácia, väčšinou zvykne na tej pokožke sa držať ako kliešť a vlastne naozaj ostáva veľmi, veľmi dlho. Prevencia pred pozápalovými pigmentáciami je rozhodne tá, že si akúkoľvek výrážku alebo akýkoľvek kožný problém na pleti mám, nebudem násilne vytláčať, nebudem proste násilne drhnúť alebo nebudem sa proste k nich správať agresívne, pretože v prípade, že takéto niečo teda vykonávate alebo pravidelne, že si vytlačate výrážky, tak tá pigmentácia zostáva o mnoho dlhšie na tej pokožke, môže byť o mnoho silnejšia a jednoducho zbytočne si zhoršujete tieto procesy. Vytlačanie samé o sebe je veľmi agresívne, vzniká až teda trauma na tej pokožke, môže vzniknúť samozrejme až jazva z toho, takže prosím, nerobte to. Naozaj u kozmetičky si to môžete nechať vytlačiť, pretože tie väčšinou vedia, čo robia, sú na to školené, ale prosím, doma si to len tak nerobte, lebo naozaj zbytočne budete bojovať proti pozápalovej pigmentácii, keď reálne si ju možno sami teda zhoršujete. No ale poďme sa pozrieť na také špecifikácie takejto pozápalovej pigmentácie, čo vám tam veľmi pekne vie pomôcť, ktoré aktívne zložky, lebo sú tam nejaké výnimky trošičku iné ako pri hyperpigmentáciách zo slniečka. A začnem teda kyselinou azalávou. Kyselina azaláová je kyselina, ktorá okrem toho, že teda cieli na pozápalovú pigmentáciu, tak dokáže veľmi pekne aj prečisťovať pory, dokáže veľmi pekne pomôcť aj s tou problematickou pokožkou, takže v prípade, že máte problematickú pokožku a nemáte ešte v rutine kyselinu azalávovú, tak rozhodne je to prvý krok, ktorý by som vám odporúčala. Ona dokáže pekne aj redukovať začervenanie, ktoré vlastne súvisí s výskytom vyrážky, dokáže pomôcť s tou pozápalovou pigmentáciou, takže toto je, by som povedala, až taká najhlavnejšia aktívna zložka pre problematickú pleť, respektíve pre tú pozápalovú pigmentáciu, ktorá na pokožke vzniká. Potom je to samozrejme niacinamid, lebo niacinamid dokáže veľmi pekne tiež regulovať tvorbu kožného mazu, dokáže veľmi pekne pomôcť s pozápalovou pigmentáciou po výrážke a celkovo je opäť to zložka, ktorá je vhodná aj na teda problematickú pleť, na tie výrážky, na to akné, na tú reguláciu tvorby kožného mazu, ale zároveň aj na tú hydratáciu. Takže niacinamid je druhá zložka, po ktorej by som siahla, ak mám pozápalovú pigmentáciu. No a potom z tých klasických zložiek je to samozrejme retinol alebo retinol, čiže vitamín A, takže retinoidy úžasné pre opäť pozápalové pigmentácie, pre opäť problematickú pokožku. Je to niečo, čo by som odporúčala do vašej rutiny. No a potom je to ešte kyselina tranexamová a rovnako tak aj alfa-arbutín, ktoré už cielia priamo na tú pozápalovú pigmentáciu, aby nevznikala, aby sa veľmi pekne zhojila. Ale toto sú už dve aktívne zložky spolu aj s tými retinoidmi, ktoré nájdeme aj pri starostlivosti od tie hyperpigmentácie, lebo oni dokážu cieliť ako keby na viacero tých procesov. Takže ak by som mala zhrnúť také výnimočné aktívne zložky, ktoré rozhodne by som odporúčala zaradiť do rutiny, ak trpíte na teda pozápalové pigmentácie, tak je rozhodne kyselina azaláová, rozhodne niacinamid, rozhodne vitamín A v akejkoľvek forme a potom ako doplnok by som volila alfa-arbutín a kyselinu tranexamovú.